Sunday Hatch Club. Je sám. Sama. Myslíš, že je sama? Mm-hmm. V kategórii príchod na scénu. Až teraz sa tlieska, aby bolo počuť kroky však. Áno, áno, áno. Ja jasne. Ja sa niečoho sa musíme riadiť. No, Michal, tak vylúhuj. Lúhujem z tohoto, že veľmi nežne opatrne prišla k nám. To znamená, že tajným hosťom je dáma. Dobre. Krásne. Sa tak ladne. Pravdepodobne má sukňu. Alebo šaty, myslím si. To nie je otázka. To sa to nehádame. Ak by mala lietadlo, je to ladný špeciál? Mimo ladná organizácia, áno. Dáma, ktorá k nám prišla, sa k nám veľmi tešila. Aj sa k nám hodí. Aj sa k nám hodí. Je to niekto, kto sa pohybuje v oblasti zábavného priemyslu, showbiznisu? Ja to tam dám. Áno. Čo? Áno. Ja to tam dám, znamená, že... Ja to tam dám, znamená, že... Takže možno ani nie. Ale dal tak, Vlado, že dobre, nech je. Skúsim, že či sme sa niekedy stretli v živote. Áno. Až tak sme sa stretli, že si týkame? A myslím, že áno. Hej, hej, fajn. Potvrdené. A teraz čo je, že ja to tam dám? Zábavný priemysel, už sme sa dohodli veľmi dávno v tomto programe, že šport nezahrňame do zábavného priemyslu, ale že umenie ako vyšší nejaký level zábavného priemyslu, zahrňame do zábavného priemyslu. Áno, však, dobre. Áno. Toto je ten prípad? Áno. No, to znamená, že to dáma je umelkyňa. Dobre, mohla by to byť napríklad operná speváčka. Áno, presne tak. Fakt? Áno. Áno. Jej manžel je v súčasnosti riaditeľom Národného divadla? Je. No tak to... Kto by to asi čo mohol byť? Čo ti to spravili? Čo to bolo krátke kolo? Počkaj, ešte sa spolíhame, že si nespomenie na meno. Adrianka? Počkaj, tak akože... Ja neviem, či to je jej kapela Kučerovci, ale... Curly. Ja nežartujem sa odzrejme. Adrian Curly. Je to Adriana Kučerová, mám z toho veľkú radosť. Yes! Hej. To bolo veľmi rýchle. Tak Adrianka. Až príliš, až som sklamaná. Aj ťa to hnevá? Nie, hnevá, ale tak som taká sklamaná, že som si viacej nevypočula nejakých dohadov. Dajte si škrabošky ešte na ove. Okay. Chceš, Adrianka, aby sme ti dopriali ešte nejaké otázky? Viem to zariadiť. Ale že či som sa nejak prezradila, že však... Nie, to nie. A našlapovanie si predpokladám bolo také, môžem predviesť, to si myslím. To, a je to, som dostala tak... inštrukcie. To som dostala inštrukcie. Myslím, že si išla takto. Išla umelecký krok. Ale tak, Aďa nešla ako bocian, prosím. No tak, ale ja to... Hyperbrýzujem.